Keby som videla tie blúzky, tak by som si myslela, že tá majiteľka má tak 70 plus. Wow, OK. Akože vážne. To? Už beriem. 100 ľudí, 100 chutí, presne tebe sa tak páči, možno presne máš nejaký citový vzťah, ale nenosila by som ju. Ja úplne súhlasím a tiež tie blúzky, presne tie spomínané, hlavne tie dve, tie boli pre mňa fakt hrozné, ak mám pravdu povedať, že už naozaj pre staršiu pani a ty si krásna a tebe podľa mňa treba niečo také mladistvejšie, krajšie a nie také pre staršie. Osadnutejšie, hej. Konzervatívne možno, dá sa povedať, alebo... A troška okay, možno aj gíčové pre mňa. Aspoň teda tá leopardia biela. Ja by som vyhodila asi 50% z Peťkyňho šatníka a hlavne tie blúzky. Určite potrebuje človek dostať takúto facku, aby sa prebral a teda... Ak to bude facka, ktorá bude v telke, tak ja si myslím, že už ani väčšia facka by nemôže, takže... Takže som pripravená na zmenu. Jak už sme sa zmiňovali, tak ja bych 100% také šatník omladila. Našli sme tam spoustu kousků, ktorý vlastne nám prišli už pro starší osobu a jak si nám ukázala, tak mladiství styl ti sluší, takže ja si myslím, že by ses neměla bát omladiť svůj šatník. Táto košela je 2000-krát lepšia ako tie. Pojem 4 teda. Áno, je mladistvá, je ligotáva, má štýl a je vážne pekná. Mm-hmm. Nie jak tie, čo si tam mala. Dobre. Môže byť, že som sa tak nejako dala do tej pozície a jedno s druhým sa nakopilo. Do svojho šatníka by si mohla zaradiť viacej také štýlovejšie, športovejšie veci, aj kľudne také baggy, široké rifle, tenisky. Mm-hmm. A budeš mladšia o 10 rokov, trošku sa znížiť ten vek, nie zvýšiť. Mala si dobrú poradkyňu. Takto by si sa mala obliekať. Určite by si mala zavolať poradkyňu, aby ti pretriedila šatník a dali ste to na túto notu. Som chcela povedať, že ja som... Po 40-ke, mám 43, som pribrala asi pol roka po 40-ke, to začalo, som pribrala 17 kg. A ja veľa vecí, takých sa preto usmievam, lebo keby si môžeš, niekedy prídeš ku mne a uvidíš môj šatník, ja mám veľa štýlových kúskov, len sa do nich vôbec nezmestím. A ja som teraz v takom štádiu, že neprijala som tú moju novú váhu, ale zatiaľ ešte to neviem dať dole, takže chodím takto, že, takéto medziobdobie, ale máte veľmi dobrý ako point v tom, že to neznamená, že musím chodiť ako stará babka, ale proste... Vieš, čo myslím, nie, že... Nie, toto ti veľmi svedčí, takto by si to mohla. No. Je to vážne pekné. Lebo toto je vo veľkostiach, ktoré jednoducho... Tam nejde o veľkosť, ide o to, jak to zladíš. Akože je to super pravda. A jaký doplnok tomu dáš. Že som sa nestotožnila s tou novou Peťou. S tou pribratou Peťou. Ale samozrejme, môžem to zmeniť jedine až áno, takže... Tak samozrejme, že je to ťažké, ale tak čo má človek robiť, keď to nejde dole, tak musím sa s tým zmieriť a musím ísť tak a idem. Jak to človek cíti, musí proste s tým začať žiť a zmieriť sa s tým. Jestli neřekne ostatním lidem, že přibral pár kilo navíc, tak to nikdo nepozná. Takže já jsem si vůbec nevšimla, že by Petka byla silnější. Je to, že som... Proste je čas asi opäť byť štýlová. Príjmi ten čas. On príde a je to vážne. Bude to super, neboj. Začnem to meniť, určite. Určite áno. Možno začnem to prijímať, ale zároveň začnem makať.